Jabožka, kdeže ideš, kde? Ohorela nám stará mama, nôž nesiem jej obed. A kdeže ty býva? Tu v hore v malej dreveničke. Ľud sa jej na všetko o starú mamu povypytoval a myslel si pritom. Najprv zjem starú mamu, potom i túto čiapočku. Pozri, koľko tu kvetov, natrhaj z nich starej mamy. Červená čiapočka trhá zvončeky, hľadá nezabudky a zub zatiaľ našiel domček, zabúchá na dvere. Kto je? Taká mne červená čiapočka nepije má obed. Ty len kľúču, babulka, dvere nie sú zamknuté. Ľud stihol kľúčku, šiel do izby, stará mama leží v posteli, pri obloku rúbza ňou skočí a hám. U starej mame nebolo sa a lahol si do postele. Červená čiapočka s košíkom na ruke cupka k starej mame. Stará myslela k domčeku zaklopená dvore a volá. Stará mama, otvor, nesiem vám obed. Stisni len kľúčku, babulka, dvere nie sú zamknuté. Joj, stará mama, aké vy máte veľké uši. To preto, aby som ťa lepšie počula. Joj, stará mama, aké vy máte veľké oči. To preto, aby som ťa lepšie videla. A prečo máte také veľké ústa? To, aby som teba ľahšie zjedla. Bolo to za oslíka. Šiel to dobrý sused starej mamy. Keď už boli pri dvereničke, vidí dvere do kolán a zdalo sa mu, že dnu kto si dvere píli. Vode dnu, pozri na posteľ ho. Hneď ten vedel. Čo sa tu stalo? Kde je stará mama? Zázok stalo nožnice a nastrihol vlkový druhov. Vyskočí odtiaľ červená čiapočka a sa túto stará mama. Ako tam bolo dusňom. Skaly pokladali vlkovi do brucho a brucho dobre zašli. Potom sa pokryli a dávali pozor, čo bude vlk robiť. Jo, no, Marika? Jaha. Ale som sa dnes objedol a smedný som taký spudný na spudničku. Za ním ticho horá stará mama a červená čiapočka na nich sa smaznou začne piť a naraz padol do studničky. Ťažká stali sa mu v ruchu, prevážali a stihli ho dolu. Studnička bola hlboká, vlk sa utopil. Horá stará mama a červená čiapočka veselo vrátili domov. Trávička zelená, zelená sa, moja milá premilná daj sa. Ja sa vydať môžem, za teba nepôjdem, za teba ty falošný nezdaj sa. A zazvonie.